V rámci Nitrianskych univerzitných dní 2013 pripravil študentský parlament dedinské hry. Študenti UKF a SPU batikovali trička, vyrábali náramky a pretekali sa na fúrikoch. Nie všetkým súťažiacim sa podarilo doraziť do cieľa na vlastných nohách. Prvomájová veselica pod zoborom preverila študentov v tanci, speve ľudových piesní či v znalostiach dedinského prostredia. Nechýbala ani dobrá grilovačka. Najpopulárnejšou aktivitou sa stalo navrhovanie maskota našej univerzity. Súčasťou programu bolo aj skákanie vo vreciach, zábava pokračovala aj po oficiálnom ukončení dedinských hier.